ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpusť nám naše viny, ako i my odpúšťame svojim vinníkom. A neuveď nás do pokušenia, ale zbav nás zlého. Amen. Zdravá Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešnych, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Verím Boha Otca Všemohúceho, Stvoriteľa neba i zeme, i v Ježiša Krista, Jeho jediného Syna, nášho Pána, ktorý sa počal z Ducha Svätého, narodil sa z Márie Panny, trpel za vlády Poncia Piláta, bol ukrižovaný, umrel a bol pochovaný, zostúpil k zosnulým, tretieho dňa vstal z mŕtvych, vystúpil na nebesia, sedí po pravici Boha Otca Všemohúceho, odtiaľ príde súdiť živých i mŕtvych. Verím v Ducha Svätého, v Svätú Cirkev katolícku, spoločenstvo svätých, odpustenie hriechov, vo vzkriesenie tela a v život večný. Amen. Večný Otče, obetujem Ti telo a krv, dušu i božstvo Tvojho najmilšieho Syna a nášho Pána Ježiša Krista, na odčinenie našich hriechov i hriechov celého sveta. Pre jeho bolestné umučenie, maj milosrdenstvo s nami i s celým svetom. Pre jeho bolestné umučenie, maj milosrdenstvo s nami i s celým svetom. Pre jeho bolestné umučenie, maj milosrdenstvo s nami i s celým svetom. Pre jeho bolestné umučenie, maj milosrdenstvo s nami i s celým svetom. Pre jeho bolestné umučenie, maj milosrdenstvo s nami i s celým svetom. Pre jeho bolestné umučenie, maj milosrdenstvo s nami i s celým svetom. Pre jeho bolestné umučenie, maj milosrdenstvo s nami i s celým svetom. Pre jeho bolestné umučenie, maj milosrdenstvo s nami i s celým svetom. Pre jeho bolestné umučenie, maj milosrdenstvo s nami i s celým svetom. Pre jeho bolestné umučenie, maj milosrdenstvo s nami i s celým svetom. Večný Otče, obetujem Ti telo a krv, dušu i božstvo Tvojho najmilšieho Syna a nášho Pána Ježiša Krista, na odčinenie našich hriechov i hriechov celého sveta. Pre jeho bolestné umučenie, maj milosrdenstvo s nami i s celým svetom. Pre jeho bolestné umučenie, maj milosrdenstvo s nami i s celým svetom. Pre jeho bolestné umučenie, maj milosrdenstvo s nami i s celým svetom. Pre jeho bolestné umučenie, maj milosrdenstvo s nami i s celým svetom. Pre jeho bolestné umučenie, maj milosrdenstvo s nami i s celým svetom. Pre jeho bolestné umučenie, maj milosrdenstvo s nami i s celým svetom. Pre jeho bolestné umučenie, maj milosrdenstvo s nami i s celým svetom. Pre jeho bolestné umučenie, maj milosrdenstvo s nami i s celým svetom. Pre jeho bolestné umučenie, maj milosrdenstvo s nami i s celým svetom. Pre jeho bolestné umučenie, maj milosrdenstvo s nami i s celým svetom. Večný Otče, obetujem Ti telo a krv, dušu i božstvo Tvojho najmilšieho Syna a nášho Pána Ježiša Krista, na odčinenie našich hriechov i hriechov celého sveta. Pre jeho bolestné umučenie, maj milosrdenstvo s nami i s celým svetom. Pre jeho bolestné umučenie, maj milosrdenstvo s nami i s celým svetom. Pre jeho bolestné umučenie, maj milosrdenstvo s nami i s celým svetom. Pre jeho bolestné umučenie, maj milosrdenstvo s nami i s celým svetom. Pre jeho bolestné umučenie, maj milosrdenstvo s nami i s celým svetom. Pre jeho bolestné umučenie, maj milosrdenstvo s nami i s celým svetom. Pre jeho bolestné umučenie, maj milosrdenstvo s nami i s celým svetom. Pre jeho bolestné umučenie, maj milosrdenstvo s nami i s celým svetom. Pre jeho bolestné umučenie, maj milosrdenstvo s nami i s celým svetom. Pre jeho bolestné umučenie, maj milosrdenstvo s nami i s celým svetom. Večný Otče, obetujem Ti telo a krv, dušu i božstvo Tvojho najmilšieho Syna
a nášho Pána Ježiša Krista, na odčinenie našich hriechov i hriechov celého sveta. pre jeho bolestné umučenie, Maj milosrdenstvo s nami i s celým svetom. pre jeho bolestné umučenie, Maj milosrdenstvo s nami i s celým svetom. pre jeho bolestné umučenie, Maj milosrdenstvo s nami i s celým svetom. pre jeho bolestné umučenie, Maj milosrdenstvo s nami i s celým svetom. pre jeho bolestné umučenie, Maj milosrdenstvo s nami i s celým svetom. pre jeho bolestné umučenie, Maj milosrdenstvo s nami i s celým svetom. pre jeho bolestné umučenie, Maj milosrdenstvo s nami i s celým svetom. pre jeho bolestné umučenie, Maj milosrdenstvo s nami i s celým svetom. pre jeho bolestné umučenie, Maj milosrdenstvo s nami i s celým svetom. pre jeho bolestné umučenie. Maj milosrdenstvo s nami i s celým svetom. Čný Otče, obetujem Ti telo a krv, dušu i božstvo Tvojho najmilšieho Syna a nášho Pána Ježiša Krista, Na odčinenie našich hriechov i hriechov celého sveta. pre jeho bolestné umučenie, Maj milosrdenstvo s nami i s celým svetom. pre jeho bolestné umučenie, Maj milosrdenstvo s nami i s celým svetom. pre jeho bolestné umučenie, Maj milosrdenstvo s nami i s celým svetom. pre jeho bolestné umučenie, Maj milosrdenstvo s nami i s celým svetom. pre jeho bolestné umučenie, Maj milosrdenstvo s nami i s celým svetom. pre jeho bolestné umučenie, Maj milosrdenstvo s nami i s celým svetom. pre jeho bolestné umučenie, Maj milosrdenstvo s nami i s celým svetom. pre jeho bolestné umučenie, Maj milosrdenstvo s nami i s celým svetom. pre jeho bolestné umučenie, Maj milosrdenstvo s nami i s celým svetom. pre jeho bolestné umučenie. Maj milosrdenstvo s nami i s celým svetom. Svätý Bože, svätý mocný, svätý nesmrteľný, Zmiluj sa nad nami i nad celým svetom. svätý Bože, svätý mocný, svätý nesmrteľný, Zmiluj sa nad nami i nad celým svetom. svätý Bože, svätý mocný, svätý nesmrteľný, Zmiluj sa nad nami i nad celým svetom.